Futbalisti trnavského Spartaka ďalej pokračujú na sústredení v tureckom Beleku, kde ladia formu pred začiatkom jarnej časti Fortuna ligy. No a Spartak TV samozrejme pri tom, prinášame vám reportáže, takisto aj zápasy, ktoré tu hrajú Biliandeli. No a súčasťou toho všetkého sú aj diskusné relácie. Dnes je to druhá v poradí. Vítam mojich dnešných hostí v tomto improvizovanom štúdiu tu priamo v hoteli. To kapitána Mareka Janečku. Dobrý deň. A takisto možno teda aj budúceho hráča Spartaka Trnava Jakuba Vojtuša. Vítaj. Vítam. Ty si tu trošku kratšie, tak začnem prvého spovedať Mareka. Už je aj nejaká taká ponorková nemoc, predsa len už pár dní ste tu. Ja si nemyslím, mne to tu vyhovuje. Príjemné prostredie, strava, tréningy, takže mne to vyhovuje a ja by som tu kľudne mohol odohrať aj celý jar, takže asi tak. Jakub, ty si sa pripojil teda neskôr k tomu týmu, možno také tvoje prvé pocity, prvé dojmy z toho všetkého? Pocity, tak zatiaľ sa cítim vynikajúco. Myslím si, že chalani ma prijali. Je tu pekné prostredie. Odohrali sme, myslím si, že dobrý zápas. Dobrým súperom, dobrý výsledok. Zatiaľ takto dneska sme otrénovali, zajtra nás čaká ďalší zápas. Tie dni bežia, len trénujeme. Vie si predstaviť teda tvoju budúcnosť v tomto klube? Viem si predstaviť, určite. Dobre, poďme k prvému zápasu. Ty si prvý nehral, Marek bol pritom so Šonanom. Dosť taká nepríjemná prehra, ale možno aj takéto zápasy niekedy padnú vod. Je to taká správna fácka, možno skôr lepšie teraz ako potom v lige. Tak ja som povedal, že k niečomu to bolo dobre, že sme dostali takú facku. Možno si každý myslel, že hráme s japonským mužstvom, ktoré je niečo menej, ale ukázali nám nejaký ten iný herný štýl, aj keď si myslím, že až tak nejak nás neprekvapili. Jednoducho my sme urobili v tom zápase chyby. Dostali sme rýchle góly, hlúpe góly do otvorenej obrany, takže ukázalo nám to niečo a dôležité je, že hlavne ten druhý zápas sme sa tých chyb ponaučili a už sa to neopakovalo, takže dúfam, že to bude dobre. 35 minút v úvode celkom solidných, potom taká zlá 10 minútovka v tom prvom polčase. Niečo si teraz naznačil, ale čo urobiť preto, aby proste nenastali tieto momenty, taký výbuch 10 minút, kde v podstate sa rozhodol celý zápas? Tak, treba sa koncentrovať na ten zápas stále, tých 90 minút, aj keď je to futbal, chyby sa stávajú a aj sa stávať budú, ale čím menej tých chyb budeme robiť, tým lepšie pre nás a hovorím, tých 30 minút bolo z našej strany dobrých. A potom sme dostali hlúpe góly a sme si to rozobrali. Keď ja rozprávam, že stalo sa nám to už viackrát, že po tom inkasovanom góle začneme panikáriť a je to na nás, aby sme pôsobili vyzreto a aby sme na tom ihrisku za žiadnych okolností nestracali hlavu. Lebo gól sa môže dostať, to je normálna vec, ale aby sme ďalej hrali svoju hru. Tú hru, ktorú chcú od nás tréneri a aj o ktorej sme presvedčení, že ju vieme hrať aj my. Druhý polčas už lepší, skončil napokon 1-1 tá druhá polovica, takže takto nejako by to mohlo pokračovať? Tak ten druhý polčas bol lepší, už tie chyby také sa neopakovali a mali sme aj šance, aj ten prechod do útoku bol lepší, aj keď hovorím, že ten prvý polčas tých 30 minút to nebolo zlé. Až na tú obranú fázu, ale možno, že aj súper sa už, nie že možno, ale určite sa viac stiahol, takže už sme viac dominovali my, ale aj tak sme dostali nakoniec ešte jeden gól zo štandardky, takže hovorím, treba sa z toho poučiť, je to dobré, že sme s nimi hrali, že sa nám to stalo v príprave a pevne verím, že sa to nebude opakovať v lige. Ešte jedna otázka k tomuto zápasu. Aj keď je to len príprava, bolo nejako horúco po zápase, po prípade na tom rozbore zápasu? Tak určite nás tréneri nepochválili za ten zápas. Určite sme si povedali nejaké veci a neboli sme z toho šťastní určite, že sme prehrali. A hovorím, je to vždy na každom hráčovi, aby začal od seba. Každý jeden z nás, keď má nejakú tú seba kritiku, tak vie, že ten zápas nebol dobrý. A keď každý začne od seba a povie si, že tak dobre, toto bolo zlé a ponaučím sa z toho, tak to bude dobre. A
Ja hovorím sám za seba, že viem, že ten zápas nám nevyšiel, nevyšiel skoro nikomu z nás, každý tam urobil nejakú chybu, takže sme sa z toho poučili a ten zápas s Debrecenom sme už zvládli a myslím si, že to bolo dobre. Tak poďme k tomu druhému duelu, Jakub, tam si už nastúpil aj ty, aj keď teda asi po náročnej ceste sem do Turecka, hral si 45 minút v tom druhom polčase. Asi to nie je jednoduché naskočiť do takéhoto zápasu, navyše veľmi dobrý súper. Tak určite ja prvý polčas som sledoval, mali sme tam i dobré veci, mali tam aj oni dobré veci. Ten zápas si myslím, že bol vyrovnaný. Dosť na to, že bol prípravný, tak sa dosť aj pritvrdilo v tej hre. No a v podstate, keď som naskočil, tak snažil som sa aj po tej ceste dať zo seba maximum. Spraviť niečo pre mužstvo a možno nestreliť aj nejaký gól. Bohužiaľ sa to nepodarilo, ale tak myslím, že sme spokojní s výsledkom a hlavne aj s tou hrou. Ukázalo sa tam také srdce, ako sa vyjadril aj tréner, kde sme bojovali jeden za druhého. Tréner sa vyjadril po zápase aj na tvoju adresu. V podstate ťa pochválil, že veľmi zaujímavý typ hráča, dobré krytie lopty, prihrávka, súboje, timing, hlavičky a tak ďalej. Povedal jednu vec, že možno trošku nepripravený, cítiš to aj ty tak, že ešte to potrebuje nejaký čas? Tak neviem, ja, možno to vyzerá ináč, že z pohľadu trénera, ako keď vidí ten zápas, ja sa v tom zápase tak nevidím. Môže byť, pretože mal som aj teraz to zranenie, kde 2 týždne viac menej som nemohol nejako nič extra robiť, keďže som mal silný výron na nohe. A po tej náročnejšej ceste bol hneď ten zápas, mali sme tréningy a tak, ale to nie sú výhovorky, jasné, že cítim možno troška takú únavu, ale ja si myslím, že do nejakého týždňa, max do 2 by som mal byť v poriadku. Poďme k poslednému zápasu, ktorý teda ešte čaká na sústredení v Beleku Trnavčanov. Bude to súboj 2 Spartakov proti veľmi silnému súperovi Spartaku Moskva. Marek, na záver toho sústredenia asi taký, by som povedal, vrchol, veľmi dobrý súper. No určite čaká nás zaujímavý súper. Na 100% dobrá kvalita. To je jedno z top mústiev ruskej ligy. A uvidíme, že je to dobre, už som to spomínal, že tu v Turecku sme sa prišli porovnať aj s inými krajinami, ako na tom sme. Takže ja si myslím, že Rusi nás určite preveria a že aspoň každý z nás sa tak otestuje, že asi na čo máme, s kým môžeme hrať, aj keď v tej Európskej lige sme tiež hrali so supermi zo zahraničia. Tak uvidíme, no, s čím prídu Rusi. Ja si myslím, že to bude zaujímavé a že sa s tým popasujeme. Tento zápas by mohol ukázať, povedzme, ako budeme pripravení na tú jarnú časť. Tak myslím si, že hlavne nám tento zápas ukáže, ako sme pripravení, čo sa týka celej defenzívy mužstva, pretože predpokladám, že Rusi budú silní na lopte, že kombinačne nás budú asi prevyšovať a ukáže nám to nejaký ten štýl hry, kde by sme sa mohli zamerať na nejakú dobrú defenzívu a rýchle breaky, ale a samotný zápas ukáže vlastne, o čom to bude a uvidíme. Oni vedia urobiť riadny kolotoč. Tak dúfam, že bude niekto pri vypínači a ten správny moment to vypne. Dobre, takže to sú zápasy. Poďme ešte možno trošku k tomu sústredeniu. Ty si toho preskákal napriek svojmu mladému veku. K tomu sa ešte dostaneme pomerne veľa. Zažil si veľa trénerov, veľa príprav. Si tu krátko. Ako keby si mohol trošku zhodnotiť tú prípravu, tie tréningové jednotky. Z tvojho pohľadu? Z môjho pohľadu, tak ja som prekvapený zatiaľ, kde tie tréningy sú vynikajúce, je tam zameraná viac menej na prácu s loptou po taktickej stránke, kde tá taktika sa trénuje už aj s loptou. A sú tam, je tam veľa hier. Pri tých hrách si ten hráč užije si to viac, ako keby mal behať bez lopty nejaké dĺžky, takže je to dobre zakomponované a ja si myslím, že zatiaľ je to vynikajúce. Dobre, vás sme si pozvali do tohto štúdia nie len, aby sme hovorili o futbale, ale niečo vás aj spája. Takže Marek, ako to bolo v tej mladosti? Tak Kubo je vlastne hneď zo susednej dediny. Ja som z Levoče, Kubo je z Arichoviec a
Jakuba poznám od malého chlapca, možno trošku vyšší od tohto stola bol, keď som ho spoznal. Poznal som sa aj s jeho otcom a aj s dedom, takže hovorím, ja som hrával za jeho dedinu v tých mojich začiatkoch. Jakubo bol malý chlapec a vždy si kopal na ihrisku, chodil s nami na zápasy aj vonku, aj doma, takže poznám ho od malička. Je to také zvláštne teraz pre mňa, že bol taký malý chlapec a teraz je môj spoluhráč a ja za chvíľu možno končím kariéru, on bude pokračovať ďalej. Ťa to aj trošku tak príjemne prekvapilo, keď prišiel do mužstva? Tak ja som, priznám sa, už počul o tom skôr, takže neprekvapilo ma, že prišiel, ale tak som rád, že je tu ďalší niekto, hlavne, že je tu východňar, lebo ja stále tvrdím, že naša liga bez východňarov by neexistovala, takže to ma teší. Jakub, teba s Trnavou spája ešte aj niečo iné? Máš tam rodinu? Máme, no, tak určite meno Gašparík je známe v Trnave, že sme rodina, že tak. Takže aspoň to budeš mať také jednoduchšie, keď by si prišiel do Trnavy, trošku to možno viac poznáš, vďaka im. No, jasné, určite. Tak ja som, vravím, ja som v Trnave už obliekal niekedy dres Trnavy, keď som bol malý chlapec, kde som dostal nejaký šál, nejaký dres. Hodiny spartakovské mi ešte dodnes visia v izbe, ktoré som dostal, takže... Dobre, teraz ešte chvíľu zostaneme pri tebe. Bol si dlhé roky v zahraničí, možno pre nášho slovenského diváka až tak neznámy futbalista, veľký talent, takže keď by si mohol trošku nám to zhrnúť. Kedy si odišiel v Interi Milano, asi fantastická vec, každému sa nepodarí. Aké boli tvoje ďalšie kroky až sem, do Trnavy? Tak odišiel som v podstate ako mladý chala. Mal som 16 rokov aj pár mesiacov, kde prišla ponuka z Interu Milano. No a dohodli sme sa na tom, že proste v tom veku mňa to lákalo, určite to láka každého mladého futbalista z týchto menších krajín, ako sme my, sa dostať niekam do sveta, do tých veľkoklubov, je to sen každého hráča, mne sa šťastí splnil. Dalo mi to strašne veľa do života, či po futbalovej stránke, alebo tej životnej. Naučil som sa jazyky, videl som svet, videl som, ako sa to pohybuje vo veľkom futbale, kde som mal okúsiť trénovať s top hráčmi, ktorí získali Ligu majstrov, tituly a proste boli to idoly niekoľkých ľudí. Že mal som tu čest sa s nimi stretnúť a bola to pre mňa taká podsta. A hlavne som zistil, že proste tie sny sa dajú splniť. Proste je tam, treba byť pracovitý, musí slúžiť hlavne to zdravie a to šťastíčko. Možno hovoríš o veľkých menách, určite si s niekým v kontakte, s kým tak najviac? Tak vtedy tam boli, keď som tam bol ja, tak boli tam všetky známe mená, Samuel Eto'o, bráne Julio César, Lucio Maicon, Snyder, Thiago Motta, Zanetti, ktorý je legenda, nie len v Taliansku, ale si myslím to, čo dokázal. Ako vo futbale to sa podarí málo komu. Pre mňa to je veľký človek a strašne dobrý človek. Vždy, ako náhle niekto mladý prišiel do Ačka, tak bol nápomocný. A škoda, mňa zamrzelo, keď sa zranil, pretože si myslím, že by ukázal, že futbal sa neprestáva hrať už 40-ky, ale on keď nemal to zranenie, tak si myslím, že by pokračoval ešte. No a vravím, bez toho zdravia to nejde. Spomienky na Chorvátsko a potom na Portugalsko? Tak vravím, boli tam aj smolné momenty, kde keď som bol v Ačku, tak prišlo smolné zranenie, kde som si natrhol väziva v kolene. Bolo už sa blížilo ku konci sezóny a ja som mal stále kontrakt ešte s Interom, tak sme zvolili hosťovanie. Prišla ponuka z Chorvátska, prvá liga, takže pre mňa ako 18-ročného chalana to bola taktiež výzva. A nabral som tam takisto nové skúsenosti, videl som, ako sa hrá tam futbal, takisto iná mentalita, životný štýl, všetko. No a nejak tie roky rýchlo bežia. Ako ja si pamätám, ako hovorí Marek, že proste to bolo strašne rýchlo, to beží ten čas a potom
Vrajím, po Chorvátsku prišla ponuka z Portugalska, kde sa rozhodovalo, či podpíšem ďalej Inter, alebo podpíšem v Portugalsku ten prvoligový klub. Takže ja som zvolil tú cestu, kde, neviem, myslel som si, že bude to výhodnejšie, kde ako pre mňa, pre mladého hráča, možno menší klub, pravidelne hrávať a zase sa dostať do top klubu, pretože videl som, že je tam tá možnosť. V šťastí to aj tak bolo, kde jeden čas mala záujem Benfica, ako som počul po niektorých zápasoch. No len bohužiaľ prišla také smolné obdobie, kde som musel byť, mal som operáciu. Potom, ako náhle som prišiel domov, tak zomrel otec. A bol som nejaké 2-3 mesiace doma, to bolo akurát november, december, januári, tak som sa vracal. A bolo to, ako pre mňa, pre mladého chalana, to bolo dosť ťažké po tej psychickej stránke, pretože, ako vravím, otec bol ten, ktorý dodnes mu môžem ďakovať za všetko, aký bol na mňa tvrdý, a tým, že bol na mňa tvrdý, tak aj Marek si myslím, že ho pozná, lebo si dodnes pamätám, keď dostal nejakú kartu, alebo tak mu naložil. A hlavne tým, že bol na mňa tvrdý, tak to mi tak ostalo v sebe, tak sa neuspokojiť a proste stále byť na seba ako Marvel kritický a stále sa zlepšovať. Potom to vyzeralo už na Krakoviu Krakov, teraz neprišlo k podpisu zmluvy. Napokon teda to vyzerá, že zakotvíš Trnave? No, viac menej v Krakovi som začal zimnú prípravu s Krakoviou, kde ma tréner chcel vidieť. Videl ma v dvoch zápasoch. V druhom som sa nešťastne zranil, kde som si vyvrtol ten členok. No ale aj tak napriek tomu takisto vravel, že som perspektívny hráč pre ich mužstvo, mladý aj do budúcna. A videl tam talent, potenciál, čo som s ním komunikoval, tak my sme sa v podstate dohodli na všetkom. Bolo to už 2 týždne pripravené. No, v útorok sme tam prišli, mali sme už to len podpísať, už to mala byť hotová vec. Bohužiaľ, no, život prináša aj také chvíľky. No, tak si v Trnave. Tak som, ako v rade Trnava, som počul, že mal záujem. Tak sme to prehodnotili s pánom Vengošom, s manažerom. No a tak som tu a uvidíme. V štvrtok by som mal podpísať kontrakt, takže dúfam, že to dopadne dobre. A malo by ísť o 2,5-ročnú zmluvu? Áno, malo by ísť o 2,5-ročnú zmluvu, kde uvidíme. Mojou prioritou je hlavne proste hrávať, pomôcť mužstvu a čo najlepším úspechom. A keď sa bude dariť mužstvu, tak sa bude dariť mne. A potom, pravím, mojou prioritou nie, že som nechcel, ale jasné, tie sny si ešte naplnia, dostať sa opäť do zahraničia a napredovať. Ty si útočník, od teba sa budú asi v Trnave očakávať góly, si na to pripravený. Ťažké prostredie v Trnave, nároční fanúšikovia, ale na druhej strane určite veľmi vďační, ak si obľúbia hráča a tým, tak vedia stať za ním. Tak určite, mne sa vždy Spartak páčil tým, že proste má skvelých fanúšikov, kde dokáže vytvoriť skvelú atmosféru a nepodobá sa to ani na Slovensko. Takže tí fanúšikovia, jasné, že sú nároční, ako to je normálne, oni za nami cestujú, možno ja neviem, ako to funguje, aj na vlastné náklady, kde proste od nás očakajú výsledky a pre nás to je taká samozrejmosť ich tými výsledkami potešiť. Je jasné, že musia chápať, že niekedy ako nikto nemá vždy ten skvelý deň, tak niekedy sa môže stať, ale to srdce nechať na ihrisku, ukázať, že proste aj keď není ten deň, tak dať do toho maximum. Jednoducho to odjazdiť. No. Dobre, tak Marek sa na chvíľku odmlčal, tak poďme teraz na teba. Čo čaká ešte tým po Turecku? Asi už sa nabehne na taký týždenný mikrocyklus, ktorý by mal teda potom vrcholiť tým prvým zápasom jarným s Mijavou. Takže aké budú tie dni, aký bude program? Tak, keď sa vrátime z Turecka, tak máme ešte potom v sobotu generálku s maďarským mužstvom. No a potom od toho pondelka sa už pôjde čisto ten predzápasový cyklus. No, tréneri dobre vedia, ako nás majú pripraviť a všetko to spieje k tomu prvému domácemu zápasu s Mijavou. Pre nás derby, pre majiteľov ešte väčšie derby. Takže pre Peťa Sládeka najväčšie. Tak
taká kuriózna situácia možno pre ňo, ale je teraz hráčom Spartaka Trnava a ja očakávam od neho, že sa teraz prejaví a ukáže, že je dobrý futbalista a práve on nám pomôže tú Myjavu zdolať, pretože tie výsledky s tou Myjavou sú skôr, myslím si, negatívne ako pozitívne. Takže ja pevne verím, že to zvládneme, ale hovorím, dneska sme ešte v Turecku, tak si ešte chvíľu počkám. Už asi tej prípravy bolo aj dosť, asi už aj ty osobne sa tešíš na to, aby začala liga. Ja som to spomínal, že už nech to začne, nech to máme všetci za sebou, nech už príde ten kolotoč ligový, pretože je to také trošku unavujúce, keď to človek stále čaká na ten prvý zápas, aj keď hovorím, že dneska sme v Turecku a všetko je tu dobré, ale už v tom podvedomí trošku rozmýšľa nad tým, že prvý zápas ligový s Myjavou, ľudia v očakávaní, stáva sa štadión, tie výsledky v Trnave, ľudia chcú, aby sme hrali pekný futbal, majiteľia chcú, aby sme sa dostali do Poharovej Európy, takže uvidíme a už hovorím, nech to začne a uvidíme, čo prinesie čas. Jakub, ak teda príde k dohode s Trnavou, čo vyzerá, že áno, ty sa tešíš na tú jar? Prvé štarty v našej slovenskej lige? Tak určite sa teším, hlavne dúfam, že budeme tým ľuďom robiť radosť a tých ľudí bude stále chodiť čoraz viac a viac tým, že sa ešte postaví ten nový štadión a vravím, tí fanúšikovia sú v Trnave fantastickí a myslím si, že dobrými výsledkami si prilákame viac ľudí a tým aj rastie to mužstvo, keďže sa teší na ten zápas. Je to také, že ja som s tým dlho skúsenosť nemal, pretože v zahraničí stále, kde som pôsobil, tak bola minimálne dva týždne pauza a hneď sa pokračovalo, čo je na jednej strane aj také lepšie, lebo myslím, tie prípravy, jasné, že musia byť tie prípravy, ale hráč je vždy radšej, keď sa hrajú tie zápasy a hrá ten futbal. Už je to takmer isté, že jarnú časť 4 zápasy odohráme domáce na svojom štadióne. Potom pre dokončenie teda štadióna a rekonštrukciu západnej tribúny asi 4 zápasy v Zlatých Moravciach, ale domáce prostredie, Marek. No tak pre mňa určite domáce a ja si myslím, že po tej Európskej lige aj pre celé mužstvo to bude domáce a musíme sa s tým vyrovnať aj hlavne fanúšikovia. Robí sa to vlastne pre nich, lebo ten štadión bude aj pre nich, takže ja verím, že to zvládneme a myslím si, že Moravce bude asi také optimálne riešenie. Už to máme odskúšané my, aj fanúškovia, takže ja si myslím, že dobre. Chalani, veľmi pekne vám ďakujem, že ste si našli v tom skutočne náročnom programe ráno tréning, do obeda aj popoludní čas. Prišli do tohto nášho improvizovaného štúdia. Samozrejme, pevné zdravie vám prajem, lebo to budete asi potrebovať najviac na jar. Ďakujem ešte raz. Našimi hostiami boli Marek Janečka. Ďakujem, dovidenia. A takisto aj Jakub Vojtuš. Ďakujem, dovidenia. Ďakujem, majte pekný deň. Vy, milí televízni diváci, ďakujeme, že ste si našli čas, že nás opäť pozeráte. No a samozrejme, zostaňte s nami aj naďalej, pretože sú pripravené ďalšie reportáže, takisto aj zápas so Spartakom Moskva. Majte pekný deň.